Regionálne nemocnice Svet zdravia ukončili proces digitalizácie radiodiagnostickej siete. Medzi najväčšie investície tohto druhu patril nákup takýchto digitálnych mamografov. Jeden z nich pribudol aj v nemocnici v Michalovciach. V onkologickom kompetenčnom centre v Michalovciach otvorili nové mamografické pracovisko. Súčasťou jeho vybavenia je aj nový digitálny mamografický prístroj, ktorý pomôže lekárom efektívnejšie diagnostikovať rakovinu prsníka. V Michalovciach sme investovali do nového mamografického pracoviska, ale súčasne sme aj dokončili proces digitalizácie celej nemocnice. To si vyžiadalo celkové náklady 200 000 eur, pričom celková digitalizácia všetkých 12 nemocníc Svet zdravia na Slovensku prevýšila sumu 730 000 eur. Dnes môžeme vyhlásiť, že celá sieť je plne digitalizovaná, čiže Svet zdravia predstavuje 12 digitálnych nemocníc. Nové Michalovské mamografické pracovisko sa nachádza v priestoroch onkologického kompetenčného centra. Ročne tu vyšetria asi 5000 pacientiek. Mamograf, ktorý využívali pacienti doteraz, slúžil viac než 12 rokov. Nachádzal sa v suteréne nemocnice, kde kvôli vysokej vlhkosti dokonca hrdzaveli súčiastky. Nový prístroj je kvalitnejší, má rýchlejšiu zobrazovaciu schopnosť a aj nižšie dávky radiačného žiarenia. Tento nový digitálny mamografický prístroj sa od tých konvenčných liší tým, že nepotrebuje filmové spracovanie snímiek, čiže pracuje na princípe bezfilmovej technológie. Po odsnímkovaní sa tento digitálny obraz ďalej spracováva a následne sa posiela do centrálneho úložiska obrazových dát. Slúži jednak na popísanie tejto obrazovej dokumentácie jednotlivých pacientiek a jednak je možné ho použiť aj na konzultácie, na odosielanie tým lekárom, ktorí vlastne majú možnosť tiež sa k tomuto nálezu vyjadriť. Po 20. roku veku by si žena mala každý mesiac po kúpeli mimo menzes prehmatať prsník a keď zistí nejakú asymetriu prsníkov, hrčku na prsníku, výtok z bradavky, začervenanie kože, alebo keď má ochorenie prsníkov mama, sestra, treba na to myslieť. Každá žena po 40-ke má nárok na mamografické screeningové vyšetrenie. Len 20% žien podstúpi toto vyšetrenie. V minulosti postihovala rakovina prsníka prevažne ženy po 60-ke. Dnes nie je ničím výnimočným ani u 30-ročných žien. K výzve na prevenciu tejto choroby sa preto pripájajú aj športovkyne, hádzanárky Juventy Michalovce, ktoré sú patrónkami onkologického kompetenčného centra. By sme chceli vyzvať všetky ženy z Michaloviec, z okolia, aby nepodceňovali túto zákernú chorobu a dbali o svoje zdravie a vlastne prišli a nechali sa vyšetriť. Rakovina prsníka je na Slovensku najrozšírenejším zhubným nádorom u žien. Podľa štatistík pribudne ročne až 1900 prípadov a až 800 z nich rakovine podľahne. Z toho v Sobranickom a Michalovskom okrese je ročne asi 80 nových prípadov. Mamografické pracovisko pribudlo okrem Michaloviec aj v Spišskej Novej Vsi. Vďaka novým prístrojom sú tieto nemocnice schopné poskytnúť vyšetrenie prsníkov do 24 hodín alebo bez čakania. Z Michaloviec pre Svet zdravia, Anna Činčárová.